Yes, chytili sa navzájom, lebo sú retardovaní. A ešte sa aj klikla výbuch. Nemohlo sa tá... Ne, nemohlo sa tá... nemohlo sa stáť to, čo teraz stalo. Aj. To toľko ich bolo vnútri ešte. To toľko ich bolo, to... Ó, môj Bože. Nie, toto nie. Aj. Haló? OK, vypnem na chvíľu kameru. Tak. Bože. A moje srdce, seriózne, ja sa nerobím prdel. Uďujte! Ja to neudržím! Kedy to začne otvárať druhýkrát, to ani neviete, musí byť pripravený a vtedy to chytiť, lebo každý centimeter je... Sekunda! Naviac, držím to... Sara, nemal si stiahovať toľko porna, teraz tam máš vírusy. No dobre, nemáme asi inú možnosť, dáme yes, nech sa reštartuje mobil. Hovoril sa, to bude trvať 3 roky, 16 minút, 30 minút, 29 minút. Restoring Iris, to znie ako Isis, to nie je sranda. Restoring Messages, dobre, tak. Ježiši Kriste, já jsem se lekl. To si děláš srandu, tak to... Co robíš? Naraz nás vystrašila príšera i ty. Ty kokos. Skoro jsem dostal za stavu. To byla zhasina. Ještě tu sami zhas. Ne. Já nevzdušel. Jo. Čo, si v pohode? Si v pohode, to si sa fakt aj zlakla. To sa fakt aj zlakla? Ty kokos, to som ešte nevidel, to som ešte nezažil. To bola iba mŕtvola. Hlavne to nedávaj spomale.